126 km je veľmi pekné, no super, super. Dneska som bol blízko toho prevádzača, tak sme sa dohodli. S Jozefom sme mali spolu spojenie o M6 ACA, som si to zapamätal značku, že sa tu večer ozvem. Sice dlhšie som trošku neskôršie, nestihol som ten krúžok, čo tu mali chalani, ale aspoň, že sa to ozval. No takže hovorím, mám to tu stabilné 1S, ten prevádzač, ale ja tu mám iba nejakých 20 W. Takže je to zaujímavé, ako to chodí. Je to pomerne dobrá kota, akože umiestnený ten prevádzač musí byť pekný. Lebo na takú ďalku, že idem bez výpadkov, tak to je super. Tak páda, na podstate možno budem počítať nedelu o 8 náreze. No, budem sa snažiť, len DMR-ko nemám, takže len na FM-ke sa môžeme počuť. DMR-ko nemám ani ja, stačí analóg, najskôr na 2 metri, potom na 70 a potom je až DMR-ko. Tam ich je, neviem koľko, no to nepotrebujeme.